Dobre, poďme priamo na vec. V dnešnom analytickom prehľade sa pozrieme na niečo absolútne fascinujúce. Je to téma, ktorá je dnes, povedme si úprimne, dôležitejšia než kedykoľvek predtým. Ide o to, že zoberieme známe metafory z IT sveta a kybernetickej bezpečnosti a napasujeme ich priamo na náš mozog a na to, ako učíme kritické myslenie. Najmä pre ITčkárov je toto doslova dokonalý spôsob, ako pochopiť, že aj náš vlastný kognitívny hardware má svoje zraniteľnosti. Pretože tak, ako môže byť infikovaná firemná sieť, úplne rovnako môže byť infikovaná aj ľudská myseľ. Ak začneme vnímať toxické naratívy a dezinformácie ako taký mentálny malware, okamžite nám to zmení pohľad na to, prečo je tak extrémne dôležité chrániť sa. Pretože tak, ako môže byť infikovaná firemná sieť, úplne rovnako môže byť infikovaná aj ľudská myseľ. Náš model hrôzieb si dnes rozdelíme do takýchto 5 kľúčových blokov. Kyberbezpečnosť mysle, phishing myslenia, DDoS útok na pozornosť, emocionálny firewall a nakoniec pravidelný mentálny kyberaudit. Začníme teda hneď prvou časťou – kybernetická bezpečnosť mysle. Aby sme to správne pochopili, musíme sa na mozog prestať pozerať len ako na biologický orgán. V dnešnom hyperprepojenom svete funguje skôr ako obrovská sieťová infraštruktúra. A táto infraštruktúra čelí vonkajším hrozbám v podstate non-stop. Kybernetická bezpečnosť mysle je teda moderný rámec, ktorý berie tie staré známe IT obranné koncepty a aplikuje ich na ochranu našho kritického myslenia. Čiže každé jedno kognitívne skreslenie alebo logická chyba v úsudku sa zrazu vníma ako zraniteľnosť v zdrojovom kóde. A ten mentálny malér, o ktorom sme hovorili, to sú presne tie zmanipulované myšlienky. Tie sa snažia potichučky nainštalovať do našho vedomia, bežať tam niekde na pozadí a postupne úplne nenápadne prevziať kontrolu nad našim rozhodovaním. Ani si nevšimneme a systém je kompromitovaný. V zdrojových materiáloch sa k tomu uvádza jeden veľmi trefný citát, ktorý hovorí: metafory ako phishing myslenia alebo DDoS útok na myseľ dokonale vystihujú výzvy, ktorým dnes čelíme v digitálnom svete. A funguje to úplne geniálne z jedného prostého dôvodu. Keď sa bavíme s ľuďmi z IT sféry, zrazu premeníme tie abstraktné psychologické poučky na niečo absolútne hmatateľné. Zrazu sú to reálne hrozby, na ktoré už predsa máme vybudované logické, technické postupy. Prejdime k druhej časti. Phishing ľudského myslenia. Tu môžeme krásne vidieť ten zásadný rozdiel, ale zároveň tú až mrazivú podobnosť. Pozrime sa na klasický IT phishing. Tam ide hackerom primárne o to, aby cez podvodné linky ukradli heslá a prístupové údaje však. Lenže mentálny phishing? Ten kradne niečo oveľa cennejšie. Naše racionálne myslenie. Útočník nepotrebuje, aby sme klikli na falošný link banky. On využije silné emocionálne spúšťače, útočí na náš strach, na hnev alebo na našu túžbu po nejakej rýchlej senzácii a tým pádom úplne obíde naše logické uvažovanie. Je to presne to isté sociálne inžinierstvo, len cieľom nie je vybieliť bankový účet, ale úplne vyradiť schopnosť kriticky myslieť zlomok sekundy predtým, než nejako zareagujeme. A to nás privádza k tretej sekcii. DDoS útok na pozornosť. Poďme si to trochu rozmeniť na drobné. Pri klasických sieťach znamená DDoS útok to, že zaplavíme server tisíckami požiadaviek, až kým jednoducho nepadne. Mentálny DDoS útok funguje úplne rovnako. Je to ten obrovský, neustály príval informácií a všade prítomný digitálny šum. A toto je kľúčové najmä v školách. Smartfóny priamo na vyučovacích hodinách sú úplne dokonalým nástrojom na doručenie takéhoto útoku. Keď to tak vezmeme, telefóny neustále chrlia notifikácie, správy, nekonečný prúd obsahu. To nie je len taká nevinná strata pozornosti, je to doslova a do písmena paralyzovanie šírky pásma nášho kritického myslenia. Náš mozog proste nedokáže spracovať komplexnú ťažkú prednášku, pretože jeho procesor je vyťažený na 100% spracovávaním tohto digitálneho spamu. Mobil sa tak v podstate stáva takým malým trojským koňom, ktorý nám ten mentálny malware pašuje priamo do učební. Presuňme sa k štvrtej sekcii a tou je emocionálny firewall ako obrana. A znova tu narážame na úplne dokonalú paralelu. Klasický sieťový firewall funguje tak, že nepretržite filtruje dáta podľa nejakých veľmi prísnych, vopred daných bezpečnostných pravidiel. Pustí dnu len to, čo je čisté. No a emocionálny firewall, ten musí robiť pre našu psychiku úplne to isté. Cieľom je vybudovať si naozaj pevné vnútorné pravidlá, ktoré odfiltrujú emocionálnu manipuláciu a zastavia naše vlastné agresívne a impulzívne reakcie.
Zoberme si napríklad, že na nás vyskočí nejaký šokujúci nahnevaný titulok. Správne nakonfigurovaný emocionálny firewall by mal okamžite zablikať na červeno, mal by spomaliť našu reakciu a jednoducho zastaviť ten prvotný poplach, kým si tú informáciu logicky a racionálne neoveríme. Tým sa dostávame k našej 5. a zároveň záverečnej sekcii – pravidelný mentálny kyberaudit. Tento konkrétny koncept v sebe skrýva neskutočne obrovský potenciál pre vzdelávanie. Zdrojové materiály k tomu jasne hovoria, že mentálny kyberaudit nie je len nejaká teória z knižky, ale naozaj fantastický praktický tréningový nástroj. Je to ideálny rámec pre školy a univerzity a chceme budúcich IT inžinierov naučiť, ako naozaj kriticky myslieť, toto je tá správna cesta. Cez takéto audity môžeme naše kognitívne zručnosti neustále updateovať, presne tak ako keď aktualizujeme antivírusový software, aby vedel zachytiť aj tie najnovšie, najsofistikovanejšie mutácie malvéru. Ako by to teda malo vyzerať v bežnom živote? Je to celkom jasný, systematický postup. Krok číslo 1. Revízia toho, aké informácie denne prijímame. Aké dáta a z akých zdrojov do seba vlastne púšťame. Krok 2. Úprimne si musíme identifikovať naše osobné kognitívne slabiny, kde najľahšie podľahneme emóciám, na aký clickbait zvykneme kliknúť, ako nás vedia algoritmy nachytať. No a krok 3. Implementácia nových mentálnych obranných protokolov. Čo to znamená v praxi? Napríklad len to, že ten mobilný telefón počas učenia alebo hlbokej práce jednoducho vedome odložíme do inej miestnosti. Tým úplne fyzicky odrežeme prístupové body pre ďalší mentálny DDoS útok a znemožníme inštaláciu akéhokoľvek malvéru. Jednoduché a efektívne. A to nás privádza na úplný záver tohto analytického prehľadu. Zostáva nám tu však visieť jedna mimoriadne provokatívna otázka. Sú tie naše mentálne firewally vôbec dostatočne silné na to, aby ustáli tú ďalšiu prichádzajúcu generáciu digitálnej manipulácie? Technológie idú dopredu raketovým tempom, umelá inteligencia je čoraz lepšia a formy mentálneho malvéru budú len a len rafinovanejšie. Ochrana našej kognitívnej infraštruktúry už dávno nie je len nejaká zaujímavosť z učebnice psychológie. Je to doslova otázka prežitia a zachovania si vlastnej slobody v tomto informačnom veku. Takže áno, je naozaj najvyšší čas začať pravidelne auditovať aj náš vlastný zdrojový kód myslenia.